Ak je tu niekto s nami, môžeš dať nejaké znamenie? Ak si tu, tak nám daj teraz nejaké znamenie. To čo? Kurva! Čo? Pavlík, dole nejde svetlo. Jaro, ty buzerám, veď tam nie sú neonky. Ani elektrika, káble sú vytrhané. Pavlík, dole svetlo nejde. Ľudia, jediné, čo je, toto ide. Toto ide tu, ľudia. Poď. Ja som vedel, že dole dá čo počuť. Už na začiatku, ak sme prišli dnu. Pavlík, už na začiatku, ak sme prišli dnu. Neverím. Jaro, ale tu je vypínač. Však tu je len vypínač. Tu je. Skús. Pavlík, jebe ti? To akože teda šu? Ľudia, veď káble sú... Toto čo? Rado, posade preč. Hlavne poďte od tohoto vypínaču preč. Toto čo? To piči. Ti jebe? Dobre. Hej! To čo? Hej! Pavlík. Hej, chlapci. To čo? Zapni ho. Môžeš ho zapnúť? Kurva. Teraz za čo skúsim. Kurva. Teraz za čo skúsim, priateľe. Zapni ho a nechaj tak. Skús ho zapnúť. Ja ti budem dávať otázky. Ak si to ty, čo sa hráš tým svetlom, zapni ho. A nechaj ho tak zapnuté. Pane Bože. To ide z kradávky, alebo ja neviem čo. Alebo... Ak si to ty, čo sa hráš tým svetlom, zapni ho. Kurva. Zapni to svetlo. A nechaj ho tak. Jebe ti. Ak si to ty, Hovoril som, že tu, ak sme prišli, ak sme mali telefón na okne. ak ma počuješ, ticho. Ja som to vedel. Ak ma počuješ, ak mi dáš toto znamenie, čo chcem, tak budem vedieť, že si to ty. Vypneš to svetlo. Ak ja počítam do 3. 1, 2, 3. Vypni ho teraz. Kokot. Nič. Poďte, to nie je